Ahojte, dnes tu máme ako hostia Michala Jankecha, ktorý je viceprezident pre segment firiem. Je to teda dlhoročný líder, môj dlhoročný kolega a v poslednej dobe aj sused v kancelárii, takže celkom vnímam, aký má work-life balance. O to viac som prekvapená, že teda si vybral ako tému pre dnešný podcast, ako predefinovať work-life balance v čase, kedy sme vlastne 24 hodín denne, 7 dní v týždni online pripojení. Ale o to viac sa aj teším na to, že o čom sa dnes porozprávame. Takže Michal, vítaj u nás dnes. Ďakujem za pozvanie. A som zvedavý, aké otázky ste si na mňa pripravili. A my máme hneď takú prvú, že prečo si vybral túto tému? Že my máme nejaké hypotézy, ale čo sa tak na nej zaujalo? Ja by som to tak povedal, že tá téma je pre mňa strašne abstraktná, lebo ako aj Vicky povedala vo svojej otázke, že nie je tam nejaká explicitná čiara, že toto je work a toto je life, keď to tak akože škaredo rozdelím, ale zároveň je tam aj čiara a je to presne o tom, že nemala by byť práca životom a život prácou a ja som mal isté obdobie, asi mojich teraz som vo firme, kde pracujem nejakých 15 rokov a prvých 8 som bol fakt, že chorobný workoholik, spôsobom, že tým trpel aj môj súkromný život do značnej miery. A potom som pochopil, že možno to nemusím prúdiť až tak a niektoré veci eliminovať. Že dá sa odniesť v úvodzovkách práca domov, ale nie tak, že na 100%, ale že len tak občas. A potom človek zistí, že vlastne ani to nemusí robiť, lebo však veď ľudia počkajú. A potom som časom adoptoval také anglické slovíčko habit, ste mi povedali, že nechceme po anglicky, ale zvyky, návyky, že robím si sloty v rámci dňa. Že proste tu som v práci, tuto potom mám, že absolútne, že no work, nothing, nič, som odpojený. A potom napríklad ja mám také svoje špecifika, že večer pred spaním a ráno, keď vstávam, tak akože prvá vec, čo urobíme, že chytím telefón a ako si niektorí ľudia otvoria Instagramy a Facebooky a podobné veci, tak ja si otvorím Teamsy a e-mail, aby som sa pripravil, že čo ma čaká na deň. Ale mne to pomáha, paradoxne, lebo potom eliminujem niektoré také tie píkové stresy, keď človek akože príde do práce. Niekedy to síce nie je úplne najlepší nápad, lebo večer pred spaním dostať nejaký e-mail, ktorý človeku zvýši krvný tlak, je suboptimálne. Si moc nepospíš potom. Ale ja som zase v tomto, musím zaklopať, že vďaka Bohu nemám problém so spánkom, že ja si viem veľmi rýchlo mysel preprogramovať na niečo iné. Okay. Že vždycky mi stačí pred spánkom si otvoriť web stránku Lego a rozmýšľať nad tým, že ktoré by som si ešte tak kúpil. Takže že najskôr mail je potom Lego. Tak, že keď náhodou boli niektoré z tých mailov také, že ma vybalansovali, tak sa nabalansujem späť pozeraním na niečo, čo je pre mňa príjemné. Povedz nám, koľko máš toho Lega? Že ako často sa potrebuješ upokojiť tým Legom? There is never enough Lego. Akože Lega není nikdy dosť, ale mám ho adekvátne, tak to by som povedal. Je veľmi zaujímavé spomínať, alebo teda pre mňa spomenúť, že tú technológiu, lebo tá nám vlastne spôsobila to, že na jednej strane nám dáva flexibilitu pracovať z domu, ale na druhej strane sme naozaj, že dostupný stále. A ty si aj spomenul, že si vytváraš akože v kalendári nejaké sloty na nejaké veci, že kedy je tam tá práca, kedy je tam niečo iné. Máš nejaké ešte iné typy, že kedy ti technológia vlastne pomáha nastavovať si lepšie rozdelenie a lepšie hranice medzi prácou a súkromným životom? Alebo... Tu by som to povedal skôr zase naopak, ale to je, že pomáha mi veľmi intenzívne eliminovať pracovný stres. Vysvetlím. Ja som napríklad jeden z tých ľudí, ktorí aj keď na dovolenke, tak si kúka maily a si ich akože filtruje, že toto je irelevantné, toto je relevantné a podobne. Že keď mám také, že nazvem to obdobie nicoty počas dovolenky, že presun autom, alebo som na letisku, alebo ležím na pláži a akurát sa mi nechce ani čítať, ani splávať, ani nič robiť. A je tam internet, tak si akože pozriem, že čo sa deje, lebo ja si tým pádom eliminujem také tie píky, že vrátite sa z dovolenky. To je podľa mňa asi jeden najhorší moment v pracovnom cykle. Pokiaľ nerobíte samozrejme nejakú, že striktne manuálnu prácu, ale pokiaľ robíte prácu, ktorá je heavily dependentná na e-mailovej komunikácii a takých veciach, tak vo väčšine prípadov ste proste na dovolenke, užívate si, všetko je super, máte dokonalý zen, prídete do ofisu, prvá vec, otvoríte inbox a už ste zabudli, že ste na dovolenke boli. A ja sa práve tento moment snažím vyžehliť. To znamená, že eliminujem ten pík tým, že si ho prenesiem čiastočne napríklad do toho obdobia. Tak, že ho rozmením na drobné. A tým pádom si odfiltrujem naozaj už tie všetky
nerelevantné veci a nechám si tam iba to, čo je dôležité. Že je to síce, že niekto by povedal, že je to zlé, lebo počas dovolenky si otvorím e-mail, ale mne to paradoxne pomôže, lebo mi to eliminuje ten peak performance, taký ten, že to, čo by ma najviac vybilo z energie po navrate z dovolenky. Že to je veľmi zaujímavé, lebo jasné, že hovorí sa, že máš úplne vypnúť počas dovolenky, ale vlastne vy ste obidva v pozíciách, že sa to úplne asi nedá, lebo ten vlastne keď na takýchto vysokých pozíciách, tak ten svet ide ďalej, hej? Že nedá sa to predrobiť a potom ľudia rátajú s tým, že nie ste v dispozícii, takže vás vôbec nebudú riešiť, že vy ste často zapojení v tej komunikácii naozaj, že non-stop. A že tým pádom sa to nedá tak učebnicovo, že vypnem na 2 týždne a potom prídem. Dá sa to? Povedz. Dá, akože ja som to veľakrát mala ako Michal. Ja súhlasím s tým, že keď sa človek vráti z dovolenky, tak je to enormný stres, lebo zrazu akože na jednej strane sa očakáva, že človek nabehne naspäť do toho procesu a bude mať stretnutia a bude pracovať a neviem čo, ale ten backlog, ktorý sa nakopil, je akože obrovský. Ale neviem, ja som sa osobne dostala do bodu, kedy potrebujem, že úplne vypnúť aj od mailov, aj od Teamsov. A nerobím to na každej dovolenke, ale mávam také voľna. Že robíš špecificky. A také, že 2 týždne, alebo že skôr ideš na víkend? Nie, to už musí byť, že dlhšie voľno. A inak dobrá vec na dlhšom voľne, takého akože 2-3 týždňov je, že ľudia začnú písať menej. Akože na začiatku píšu a potom akože ťa prestanú dávať do konverzácie, lebo vedia, že vlastne ty akože aj tak 2-3 týždne neodpíšeš. Ja potom akože informujem môj tým, že ak je naozaj niečo súrne, nech mi proste pošlu SMS-ku, zavolajú alebo akože nejaký WhatsApp a tieto veci, ale Teamsy a e-mail sú úplne že out of the limits. Lebo my sme naozaj že stále pripojení, stále online. A ja neviem, akože podľa mňa to vplýva na to, ako si človek vie oddychnúť. Vplýva to, lebo my vieme, že vlastne už len to napätie z toho, že si pozrieš ten mail, hej, že to ťa udržiava stále v takom strese a že ten stres, že vlastne tam sa vyplavuje ten kortizol a vieme, že dlhodobé vyplavovanie kortizolu, no nerobí nám to dobre ani na zdravie, ani psychické, ani fyzické a že vlastne nedá sa úplne si oddychnúť. Ale že myslím, že to je také ako možno do nejakej miery aj individuálne, že asi, že čo ti tak viac sedí. Hej? Že niekto možno to vie tak, že pozriem si mail a potom už to úplne vypnem a ďalej sa tým nezaoberám. A niekto to má tak, že keď si otvorím na tej dovolenke e-maily a zrazu tam na niečo vyskočí, tak mi to naozaj pokazí celú dovolenku, lebo na tým budem stále premýšľať, lebo neviem tak switchnúť, neviem tú myseľ tak si nastaviť. Ja sa v tomto musím zase zaklopať, že viem relatívne rýchlo prepnúť. To znamená, že ja si akože pozriem, preanalizujem, vypnem a už sa prepnem na iný mod. Nehovorím, že vždy, bolo zo pár momentov, keď naozaj ma to že vykolají, ale tiež netrvá to minútu, ale trvá to hodinu. Hej, potom to Lego, presne, potom to Lego, alebo nejaká iná aktivita, ktorá akože človeka nastaví na príjemnejšie myšlienky. Ale to je super, že toto presne, že asi vedieť o sebe, že čo má viesť z toho stavu takého vystresovania sa, z toho, že niečo sa deje a musím riešiť teraz vybuchlo niečo v práci, že čo má vie tak upokojiť. Že u teba je to Lego, Vicky, u teba je to čo? Že čo ťa občas tiež Lego, keďže... Máte práci, asi veľa Lego, čo? Nie, ale tak akože Michal ma priviedol do tohto sveta a potom už nikdy nemá človek dosť Lega. Ale inak je to zaujímavé, že vlastne to Lego je o tom, že jednak, že máš tam tie endorfíny, že niečo príjemné, na čo sa vieš tešiť. Ale že aj tá aktivita, že stávanie toho Lega, že ako náhle prepneš do takého manuálneho, niečo tvorí, že úplne inak vlastne sa aj ten nervový systém cíti, hej? Že iné veci robíš a že na to zvládanie úzkosti je to vlastne perfektný spôsob, že mať niečo aj takéto, že nie som v tej hlave, nepremýšľam, ale že som v nejakej aktivite a pre niekoho to môže byť, že ja neviem, zaoberám sa kvetmi alebo štrikujem alebo čokoľvek, čo ma prepne z toho mentálneho, úzkostného točenia sa v tých myšlienkach do niečoho takého príjemného, pracovného modu iného. Inak vidíš, Lego sme vôbec nemali v príprave, takže o tom sme sa nechceli rozprávať. A nemusí to byť len Lego, že ja dám druhý príklad, že ja som vo všeobecnosti celkom taký, že poriadku milovný človek a mňa napríklad strašne uvoľní, že umyť si auto. Lebo ja rád vidím také, že bezprostredný výsledok. Že to, čo my nevidíme veľakrát v práci, že človek nevidí bezprostredný výsledok. A práve napríklad aj to Lego je, že človek vidí, jasne má očakávanie, čo bude nasledovať, má jasné inštrukcie a ešte je to aj celkom sranda, lebo niekedy ja som veľmi vizuálny človek, takže ja vždycky premýšľam počas toho, ako stavám Lego, že aký musel byť ten dizajner genius, že ho takáto kombinácia tých kocečiek napadla, že dokážu proste z tých kociek naozaj vytvarovať ľubovoľné tvary a niekedy fakt, že
ja obdivujem proste ten tých ľudí, ktorí to robia. Čiže ja v tom mám nie len, že tú radosť výsledku, radosť postupu, ale ešte aj, že môžem ukojiť svoju zvedavosť. Lebo ja som veľmi zvedavý človek a mňa vždycky, že ako to tak asi urobili? A mi to dá tú odpoveď, takže mňa vždycky to teší, že... A ty si už tak načrtol akože takú jednu tému, že vlastne pri tom Legu ty niečo dokončíš a máš akože radosť z toho výsledku, ale ono v práci to sa nedieje. Ty akože dokončíš jednu vec a automaticky môžeš ísť akože na ďalšiu, alebo oni idú proste paralelne a neviem ani, že kedy si naposledy mal pocit, že si niečo dokončil. A moja otázka k tomu je, že ohľadom tej hustle culture, ktorá neviem, ako sa pekne akože preloží teda do slovenčiny, ale možno Evka nám to... Neviem, ja som sa s tým tiež v slovenčine nestretla, ale môžeme to tak opísať, že to je vlastne tá kultúra, kde všetci hrozne veľa robia, alebo sa to považuje za taký štandard a že to je taká hodnota, že všetci sme zaneprázdnení, nikto nemá na nič čas a že ako náhle by som nebola takáto, tak som vlastne nejaký zaháľač alebo niečo menej. A že to je niečo, s čím sa teraz dosť často stretávame vo firmách. Že to možno nie je ani o takom racionálnom dôvode, že potrebujem teraz niečo spraviť, ale skôr, že mám pocit, že stále musím pracovať. A pre mňa je to akože o tom, že tie hranice medzi prácou a osobným životom sa naozaj stierajú. Ale stierajú sa takým spôsobom, že vlastne my sme stále v práci. A že ako to vnímaš ty? Je to dobrá otázka. Akože... Toto bol jeden z najčastejších výtok, ktorú som dostával od svojej polovičky, že my sme sa stretli po práci a ja som jej rozprával o práci. Lebo ja som sa jej proste potreboval z toho dňa vyrozprávať. A ona mi tak vždycky, ona mi tiež povedala o práci, len bolo toho radovo menej, lebo tá dynamicita proste toho u nás, aj všetky medziľudské vzťahy, aj tie výzvy, aj dynamika toho odvetvia proste bola taká, že a ja rád o tom rozprávam, lebo mne to pomáha sa proste vyventilovať. Počujem na to aj nejaký alternatívny názor, niekedy ma to umožní usmerniť, čiže akurát, čo je tá sranda, že ja to nevnímam, že by som pracoval. Ja o tej práci len hovorím. Je síce možno, že podvedome šrotím stále a niekedy aj rozmýšľam a dokonca si niekedy urobím aj taký ten, že zapíšem si do telefónu nejakú myšlienku, ktorá mi z toho vyplynula, ale ja to vedome nevnímam, že by som pracoval. Čiže ja to mám ako off-work aktivitu. Aj keď som akože vy by ste mi povedali pravdepodobne, že som v práci. Víš, ja by som ti nepovedala. Ja by som ti povedala, že to je práve veľmi zdravá stratégia toto. Ako práve s tými blízkymi, keď môžeme tie veci si prerozprávať, že máš v takom vzťahu tú možnosť, lebo to presne, že emočne, alebo tak ako to tvoje vnútro, že ťa to veľmi uvoľní. Hej, lebo držať si to v sebe, hej, že teraz niečo náročné sa deje, teraz mám nejaký projekt, nestíham niečo. Keď to budem iba držať v sebe, tak ma to ešte viac úzkostní a budem viac v strese. A že to je možno taká ilúzia, že ja to nechám vždy v tej práci a nikam si to nenosím, hej, že to sa možno často vníma, že toto je to držanie si tých hraníc, ale aj tam by mal byť nejaký mechanizmus, ako to viem tak zdravo nechať, hej, že napríklad aspoň si vypíšem to, že napíšem si tie veci, dám to von z hlavy, lebo my inak to síce nemusíme mať racionálne prístupné, ale emočne to v nás žije, hej, že ten stres tam je, hej, že keď niečo má trápiť, nejaké rozhodnutie alebo nejaký ťažký projekt. Takže mne to práve príde veľmi dobrý spôsob, že keď takto vyventuješ, a otázka, že ako to vníma tvoja polovička, že či je to pre ňu OK. Ona je zase veľmi rázna osoba, tak vie dať tomu, že stopku proste, že stačilo, že sú aj iné témy. To je asi výborné, lebo mne sa to akože tiež už stalo, že, lebo ja sa tiež asi potrebujem vyrozprávať, alebo aspoň prejsť a nejak si akože spracovať tie udalosti dňa. Ale potom aj ja sama vnútorne vlastne bojujem s takým pocitom, že či tá moja identita nie je len o práci, lebo akože už 8 hodín som robila, dajme tomu, hej, a potom akože ešte hodinu mám riešiť toto, že vlastne kedy je ten osobný život, hej, že na jednej strane je to super sa tak akože upokojiť a vyventilovať, ale že to nie je úplne, že zase, že prepnem do nejakej inej identity a mám tú rovnováhu. Tak je to veľa času z tvojho života, že my reálne pracujeme veľa hodín a veľa tým žijeme a bolo by to asi veľmi umelé, keby sme sa tvárili, že to tak nie je, hej? Ale asi vo vzťahu je iba dôležité to mať tak nejak pomenované, že presne, že funguje, že tak dám stopku, alebo že niekedy môžeme iba povedať tomu partnerke, že ešte teraz sa potrebujem vyrozprávať, chvíľku ma iba počúvaj, že nemusíš vôbec reagovať, alebo ja to teraz potrebujem tak povedať, lebo my v tých momentoch často nepotrebujeme nič iné. Myslieť si, že tá práca je niečo, čo môžeme niekde nechať a potom o tom nehovoriť, že to je často taká ilúzia, lebo my reálne hrozne veľa času v nej trávime, zároveň aj veľa našho toho mentálneho priestoru zaberá a že práve preto je fajn, keď môžeme to doma s niekým tak aj prejsť si a že môžeme napríklad sa tak vyrozprávať alebo niekedy stačí to tak aj si povedať s tým partnerom, partnerkou, že vieš čo, teraz potrebujem, aby si ma 5 minút počúval
a vôbec nemusíš nič hovoriť, nepotrebujem ani žiadne riešenia, iba ti to vyrozprávam. A že super, že keď tá partnerka je taká, že vie aj povedať, že stop, hej, lebo zase, aby to nebolo úplne, že to zaplaví ten vzťah. Ono je to vtipné, hlavne keď je jeden z partnerov lekár a druhý nie, je to len čisto akože parafrázu, že... A čo keď je psychológ, pozor, že mi to... Nie, lebo lekári, oni sú fantastickí ľudia v tom ohľade, že oni žijú vo svojom svete, že oni prídu, porozprávajú vám všetky diagnózy, 95% slov je latinských a očakávajú, že vy tomu úplne rozumiete. A ja vždycky hovorím, že... Ale tak to tiež asi tak máte, nie? Že keď rozprávate, že vám veľa ľudí... Ale áno, že keď asi púšťame naše anglikanizmy z oblasti, tak tiež asi tomu každý nechápe, ale je to podľa mňa ľahšie na pochopenie ako medicína. Teda ja si to aspoň myslím, že ináč, keď sme aj bavili sa o tej work-life balance a o tom, že mať prácu stále so sebou, že zoberte si 24 lekárov, že keď akože robia, že non-stop a tam aj keď spíte, tak aj tak nespíte, lebo musíte byť ready akože nabehnúť do sekundy. Že sú strašné rozdiely medzi povolaniami. Že niekedy si hovorím, že také tie klasická manuálna práca je v tomto super, lebo tá má akože začiatok a koniec. Ale takáto, nechcem povedať, že mozgová práca, ale kde akože primárny sval, ktorý zapájate, hlava. Vlastne to, že knowledge workers, že pracuješ s vedomosťami. Že tá je horšia, lebo mozog proste šrotí stále a nie vždy sa dá vypnúť. Že nemáme nad ním úplne 100% kontrolu. Hej. A vlastne ono sa aj hovorí, že z tých výskumov, že mať tú predstavu, že môžeme mať tie hranice, že to ťa ešte viac vystresuje. Že potom máš pocit, že mal by si to nechať v práci a už sa tým nezaoberať. Nie je to úplne reálne, často sa to nedá a potom máš vlastne výčitky. Takže ľudia, ktorí majú tú ambíciu si nastavať také pevné hranice, tak často sú ešte menej spokojní ako tí, ktorí na to sa pozerajú tak, že áno, že tak treba mať nejakú možno symbiózu v tom, že mám tu aj prácu, mám tu neviem, rodinu, kamarátov, ale že nedá sa to úplne tak jasne oddeliť a nepúšťať si to tam. Michal, ty si líder v práci. Máš líderskú pozíciu. Snažím sa byť. Si, určite. Ako toto vplýva na tvoj work-life balance? Lebo podľa mňa to je akože špecifická pozícia, kde jednak potrebuješ dávať pozor na seba, aby teda akože ten stres a tie neexistujúce hranice medzi súkromným a pracovným životom neviedli k tomu, že máš nejaký burnout, depresiu a podobné veci. A na druhej strane ty ideš aj nejakým príkladom tým ľuďom. A že nejakým spôsobom ich vedieš, nejakým spôsobom aj im nastavuješ ten rámec, v ktorom sa môžu hýbať vo svojom work-life balance. To je dobrý point. A takisto aj oni nastavujú mne zrkadlo, by som povedal. Že ja som mal taký pre mňa veľmi zaujímavý moment, keď som sa dostal na terajšiu pozíciu a mal som svojho prvého podriadeného. A pre mňa to bola nová skúsenosť. Ja som vždycky hovoril, že pre mňa je úplne ideálna kariéra špecialistu, experta, že nemusím v úvodzovkách akože nikomu reportovať. Ja som mal ešte vždycky veľké šťastie na manažérov v tom, že nebol som obeťou mikromanagementu, lebo to by malo veľmi krátke trvanie. Ja som veľmi akože samoorganizovaný človek, ja viem, čo je očakávanie. No a dostal som sa do novej pozície a zrazu, a to bolo presne na tom vrchole toho môjho workoholizmu, keď som nemal akože úplne hranice. A teraz príde človek a robí fantastickú prácu. Akože sedí mi povahovo, je naozaj pedant, kvalitár, ale príde 16:00 a jeho nenájdem nikde. Proste firemný telefón vypnutý, Teamsy nedostupné, na e-maily neodpíše. A ja som na začiatku z toho bol úplne že mimo. A mal som koučku, a ona mala úplne dobrý point, dobrú poznámku, že je to, čo on robí zle. A ja som tak nad tým začal premýšľať a potom ma napadlo, že však robotu si urobí a spokojný s jeho výsledkami som a za to, že nie je dostupný 24/7, však keď to tak škaredo poviem, firma ho to tak neplatí, aby bol. Takže a niekedy musím povedať, že už aj ja som sa tak, že on ma inšpiroval do istej miery, že netlačiť to až tak, že vypnúť, lebo dá sa to, lebo veľká výhoda práce e-mailov, Teamsových správ a všetkého je, že oni nikde neutečú. Oni tam akože budú aj zajtra ráno a ja to tak škaredo poviem, že keď nejde o život, nejde o nič.
z tohto uhla pohľadu a keby už išlo o život, tak už ľudia zavolajú, alebo už dá sa nájsť tá cesta. Takže to možno je, tiež mi to do istej miery pomohlo. A čo sa týka toho líderstva, že to je možno dobrá poznámka, že manažer versus líder. Že líder je podľa mňa ten, čo má viac inšpirovať, že má viac ľuďom ukazovať cestu a že ja s tým súhlasím celkom a to sa aj snažím robiť, že ísť príkladom. Že takéto vedenie príkladom, čiže mať zápal, mať záujem. Nemyslím si, že idem príkladom v tom, že by som nejako strašne veľa robil, aj keď niektorí ľudia si to myslia. Ja si to nemyslím, ale to je opäť, to je, že môj setup, myslím si, že sú ľudia, ktorí robia ďaleko viac ako ja napríklad. Aj keď robiť viac, to je podľa mňa tiež otázka, že viac hodín, alebo viac energeticky náročná práca. Lebo niekedy je presne, že môžete robiť 12 hodín nejakú, že manuálne repetitívujúca činnosť, že keď to teraz tak nám tu parafrázu, že Lego je de facto práca, robíte, skladáte, ale po 12 hodinách skladania Lega je človek usmiatý. A potom môžete ísť kľudne na nejakú poradu, kde sa diskutujú komplexné témy a tam teraz máte ľudí s rozličnou, ja to nazvem, že energetickou bilanciou, že niektorí energiu dávajú, niektorí ju vysávajú, niektorí ju odrážajú a toto všetko zmanéžovať a nie, že vyhnúť sa konfliktu, ale akože udržať to nastavené správnym smerom, niekedy stojí ďaleko viac energie. Čiže ja sa skôr snažím k tomu pristupovať tak, že optimisticky, s úsmevom, aspoň navonok minimálne smerom k tým ľuďom. A ono, vlastne to, čo si povedal, že v tom knowledge working, hej, že keď pracujeme s tými vedomosťami, veľa sa stretávame s ľuďmi, že toto je tá náplň práce, tak ono sa aj ukazuje, že tá výkonnosť nie je možná, že 12 hodín som takto výkonný a že to fyzicky nie je možné. Že tam potrebuješ mať tých možno 5-6 hodín, vieš podávať výkon, ale viac nie. Hej? Že to je možno aj také nerealistické, keď sa na tak pozeráme. A zároveň viem, že existuje výskum o tom, že vlastne ako to majú veľmi efektívni ľudia, alebo takí veľmi úspešní ľudia, že oni nerobia viac. Že to nie je o tom, že robiť viac hodín, že dokonca ako tých výskumoch sa ukazuje až o štvrtinu času, že menej trávia tou prácou. Ale že to môže byť od niečom inom, že tú pridanú hodnotu ty nedávaš tým počtom hodín, ale treba s tým, že robíš nejaké zásadné rozhodnutie, hej? Alebo dokážeš ten tým nejak usmerniť a to môže byť to, čo dá tú veľkú hodnotu a nie je ten počet hodín za počítačom. Ja sa toto akože napríklad učím robiť aj na sebe a pracovať s tým, že ako sa cítim a akú mám energiu, že v piatok po obede, keď už som akože po celom týždni vyflusnutá, tak mi možno nejaká vec trvala, že 2 hodiny, alebo možno aj viacej. Medzi tým si budem akože 100-krát pozerať mobil a rozmýšľať akože nad tým, čo ešte spraviť a niečo idem zjesť a stále akože som niečím zamestnaná iným. A nad tou istou úlohou v pondelok ráno, keď som akože oddychnutá po víkende, tak možno to mám hotové za 15 minút. A že to sa snažím si pripomínať a nejakým spôsobom aj využívať, že ako vlastne s týmto pracovať. A ako využívať napríklad aj to, že máme umožnené mať flexibilný pracovný čas na to, aby som ja bola efektívnejšia. Že možno to, že ja neviem, budem robiť 2 hodiny večer, ja neviem, od 7 do 9, nemusí byť nutne zlé, hej? Pokiaľ napríklad akože, že som si dala do obeda voľno, lebo ja neviem, potrebovala som si niečo vybaviť, alebo jednoducho som cítila, že si potrebujem trochu oddychnúť, hej. Len, že na konci dňa je to asi o tom, že koľko tomu dávam celkovo a ako sa ja cítim na konci dňa, že či som z toho celého vyčerpaná a mám pocit, že iba pracujem, alebo mám pocit tej rovnováhy. Mňa ešte zaujalo, že to, čo si Michal spomínal, že keď si bol povýšený, že si bol práve na vrchole toho workoholizmu svojho, že či si myslíte, že to je to, že čo tak ľuďom aj pomôže dostať tie povýšenia, že či to tak máte s tým spojené, lebo tak sa to ponúka, že áno, že vlastne tí, čo sú najviac tí makači, tak majú najväčšiu šancu sa dostať aj potom na tie líderské pozície. Tak v niečom to je určite, akože... A že či to tak akože má byť? Či má to akože, ja keby to poviem za seba, že to, čo podľa mňa sa oceňuje vo veľa firmách, asi by som to aj ja oceňoval, keby som šéf, tak je zápal, že proste taká tá dedication, že človek je strašné nachádzať slovenské slova ináč. Dedication tak akože si do toho tak vložený, že takže, lebo ja som chcel povedať, že dedication, commitment and passion, že v úvodzovkách, že človek musí mať vášeň, musí byť tak, že Michalové veľmi. Hej, no,
Ale ono to je, a Vicky to povedala úplne na začiatku, že podľa mňa cestou k povýšeniu je aj to, že človeka tá práca baví. Lebo to je podľa mňa, pre mňa je to predurčenie toho, že v nej bude dobrý. Že ja keď sa vrátim ešte do svojich študentských čias, moje známky boli v podstate kópiou toho, ako ma daný predmet bavil. Že predmety, ktoré ma bavili, mal som jednotky bez nejakého väčšieho problému. Predmety, ktoré ma nebavili, bol som schopný mať aj 4 na polročnom vysvedčení, lebo som to považoval za totálne vyhodený čas. Potom mi bolo teda rodičmi vysvetlené, že nebolo by to úplne optimálne v kontexte mojich budúcich kariérnych ašpirácií. Tak som sa to teda naučil s veľkou nechuťou. No ale, čiže ono podľa mňa aj to do značnej miery vplýva na to, že keď to človeka baví, keď je zžitý s firmou, keď je to proste pre neho fun, tak má väčšie šance na kariérny postup, ako keď je to pre neho proste just doing. Aspoň takto ja vnímam. A to je možno to, že sa aj deje, že keď ma niečo veľmi baví, tak potom oveľa náročnejšie je to nejak skončiť, alebo upratať si ten čas, že nebudem v tej práci, alebo tej práci mohám sa venovať. Ale možno na druhej strane, keď ma niečo naozaj že baví, tak ma to možno až tak nevyčerpáva. Že ti dáva energiu. Hej. A za mňa je to aj o tom, že pracovať s tým ako keby dlhodobo. Že môže mať človek pol roka, kedy naozaj že robí veľa a má toho viacej, lebo chce akože niečo dosiahnuť, nejaký projekt a podobne. Ale podľa mňa tie líderské pozície sú aj o tom, že či viem potom spomaliť a dať si nejaké akože obdobie, kedy sa skľudním, akože však stále riešim a pracujem, hej, ale že nemať stále ten pík a ísť stále vyššie a vyššie, ale pracovať s tým, že no dobre, tak teraz akože to zamakám a teraz proste si dáme pokojnejšie obdobie. A podľa mňa to je dobré aj pre ten tím, lebo akože všetci si potrebujeme oddychnúť, hej, že nemôže to byť také, že skončíme niečo a teraz nestihneme sa ani potešiť z toho, že sme niečo dobre dodali a ideme zase ďalej v strese, že už nestíhame ďalšiu vec. A to asi aj dôležité tak vedieť osláviť alebo oceniť, že niečo sa podarilo. Robíte to, že keď niečo skončíte? Lebo to je ten problém, že v korporáciách nekonečne veľa sa dá a ďalej, ale že vlastne sa tak na chvíľku zastaviť a povedať si, že to je super, to sa nám podarilo. To je dobrá otázka. Akože, nemyslím si, že by sme robili nejaké že veľké oslavy alebo niečo. Ja si tak interne, keď sa niečo fakt že podarí, tak ja si to tak v mojom srdiečku a dušičke akože oslavím. Že ja som šťastný, keď si to viem ochytať. To je, že keď človek vidí svoju myšlienku, ideu, ako sa zrealizovala a nebodaj vidí aj pozitívnu spätnú väzbu od niekoho zvonka, že toto je to, na čo sme čakali, že funguje to, alebo človek vidí prvé zarobené euro z nejakého nového projektu, ktorý sa launchol a spustil a ešte to je aj relatívne skoro po tom dátume, že to sú také malé vnútorné oslavy, takže, ale napríklad ja teraz vediem taký jeden projekt, ktorý je, nazveme to tak, že vo veľkom časovom sklze a ten tým si ma doberá, lebo ja som celému týmu slúbil, že keď konečne to spustíme, tak pôjdeme na stejky. A už 2 roky sme nešli a mali sme, lebo už 2 roky sme bomeškani. Tak oni sa ma pýtajú, že či teda naozaj pôjdeme. A hovorím, že pôjdeme, lebo to je zase to, že a to je, vrátim sa aj k tomu líderstvu, že treba si stáť za svojím a dodržať slovo. Takže lebo aj to tí ľudia ocenia. Že... A ako v takejto situácii riešite ten work-life balance? A ako do toho vstupuješ ty ako líder? Lebo to je akože, že my sa tu bavíme možno akože o ideálnom setupe, hej, že niečo riešime, nejaký stres a viem si to zmanažovať, ale takéto veci sa stávajú, že naozaj akože projekt je v sklze a teraz ako motivovať tých ľudí, aby vlastne stále makali a oni zatiaľ nevideli akože ten výsledok tej svojej práce a že podľa mňa tá motivácia časom musí aj klesať u tých zamestnancov. A klesá, však my sme robili akože prieskum úrovne šťastia na projekte a ľudia neboli úplne šťastní, to rovno poviem, že, lebo sú pod kontinuálnym tlakom. Nie, ale presne, že čo im chýba je, že nevideli nejaký aspoň čiastkový úspech, lebo to je taký ten problém, že hlavne v softwarovom vývoji, ja veľmi rád, aj keď polka kolegov ma za to neznáša, hľadám paralely akože s fyzickým svetom, že keď niečo stavíme, a keď napríklad stavíme dom, tak vidíme ten progres, vidíme, že je vyliatá základová doska, vidíme, že sú steny, vidíme, že je strecha. Ale keď je to len kód, ktorý sa v úvodzovkách dá demovať, až keď je naozaj hotový,
tak veľa sa hovorí o agilných princípoch a podobných talafatkách, with all due respect k týmto ľuďom, ale keď stávate proste veľkú aplikáciu, ktorá má nahradiť predchádzajúcu verziu, tak ona je hotová až vtedy, keď je hotová akože na 100%. A aj tie čiastkové veci, oni vám ich síce môžu ukázať a čiastkovo fungujú, ale keď sa k nim podoliepajú ďalšie, tak vedia rozbiť tie prvé, že nie všetko sa dá úplne takto spraviť. A tuto je presne ten scenár, že nám už dlho čakáme na ten výsledok a už sme vo finále, už sa to dá ošahať, tak už podľa mňa aj ten spirit sa trošičku vracia, lebo to tí ľudia podľa mňa potrebujú vidieť ten výsledok svojej práce. Že nie je to len o tom, že činkne na konci mesiaca nejaká suma na účte, ale je to podľa mňa, teda ja to tak určite mám a verím tomu, že väčšina ľudí, že mať nejaký zmysel, že to, čo robím, prináša úžitok. Nie len vo forme toho, že prežijem a mám na uspokojenie statkov, ale aj v tom, že to obohatí tú myseľ. Lebo však kódenie softvéru, vývojári sa niekedy radi označujú, že sú umelci. Ja s tým do istej miery súhlasím, lebo aj umelec maluje vtedy, keď má múzu, aj vývojár. Proste písanie kódu není, že sekám cihly na seba, ale proste nejde mi to, lebo som zle spal, alebo som z niečoho vybalancovaný. Takže treba aj toto brať do úvahy. Takže tá hustle culture a tlak ani v takejto situácii asi až tak nepomôže. Tak to chápem. Teda ja to v praxi vidím, že nepomôže. Že tiež človek sa učí na vlastných chybách. Keď sa aj vytváral tlak, v podstate k ničomu dobrému to neviedlo. Lebo zase nie je to také, že spadol vám most, tak teraz tam naženiete 1500 robotníkov a drahú techniku, aby ho rýchlo opravili. Dá sa to samozrejme urobiť, lenže v softvéri sa hovorí, že projektový manažer si myslí, že keď na to dáte 9 matiek a 1 mesiac a máte dieťa, no len to tak nefunguje, lebo každý má svoju expertízu a veľakrát sa vám stane, že keď aj donesiete ďalších ľudí, nepomôžete tomu, lebo oni sa musia zaučiť, veľa sa pýtajú a tí produktívni musia odpovedať na otázky a vysvetľovať. Tam je napríklad dôležité aj stabilita tímu a eliminácia fluktuácie, lebo toto sú veci, niekto hovorí, že to je super, je to zdravé, ale niekedy to má veľmi negatívne vplyvy na to, že to strašne spomaluje, lebo to zavádza frikciu. Takže treba mať tých 9 mesiacov, aby veci dozreli. Ešte možno akože jedna myšlienka k tomu leadershipu a keď sme sa bavili o tom, že aké ťažké je vlastne pracovať s tým knowledge a teda akože mentálne to potom odložiť, že chcem sa dotknúť témy toho participatívneho leadershipu, lebo už sme sa o tom neformálne in the background rozprávali, ale teda mne sa to veľmi páči, že pre mňa je napríklad hrozne náročné, že koľko rozhodnutí ja musím spraviť vlastne za deň. Až ten participatívny leadership je o tom, že ja zahŕňam viacerých ľudí do toho procesu rozhodovania, aj v práci, čo vlastne mentálne odľahčuje mňa, aby som ja nemusela robiť toľko rozhodnutí. A Michal mal tiež akože dobré points k tomu, že ako s týmto vlastne pracuje. Aj keď možno trochu inak, nie s ľuďmi, ale so sebou. Hej, že keď je človek v pozícii, kde od neho očakávajú veľa rozhodnutí, tak čo mne napríklad strašne pomáha, sú rituály. Sú nejaké také, že eliminovať, lebo ja hovorím, že mozog má nejakú výpočtovú kapacitu a keď veľa tej výpočtovej kapacity spáli na rozhodnutia v práci, tak potrebuje uvoľniť kapacitu na rozhodnutia v súkromí. Príklad, bol som rok na vyslaní v Amerike a to mi celkom zmenilo parametre života, lebo musel som skoro vstávať, lebo robíte pre slovenskú firmu a ľudia nie sú úplne pripravení byť dlho v práci, čo zase chápem. A ja tým, že som tam bol sám a nemal som tam v podstate nikoho, keď to tak smutne poviem, tak naučil som sa skoro vstávať. Ale tým pádom aj skôr končiť a tým pádom napríklad využívať slnečnú energiu na dobitie sa a že som si tam adaptoval také rituály, že môj deň mal 3 časti, že ráno, dajme tomu 6 až 10 robím z domu, robím v úvodzovkách slovenskú časť. Potom idem do kancelárie, pekne sa prejdem, vyjdem si po schodoch na 20. poschodie, vybavím si americké maily, potom idem na obed. Obed bol vždy, nikdy v živote som nemal obed pri stole. Vždy som chodil do reštaurácie, proste normálne slušne sa nájsť. To, čo napríklad tu nerobím veľakrát, že tuto si len donesem box a pekne pri stole papám, lebo snažím sa končiť v normálnom čase a toto mi pomáha, že eliminujem niektoré
veci. A potom som skončil, dajme tomu o 4, o 4:30, o 5 a išiel som sa prejsť. A dal som si pekne slúchatka, nikdy som nepočúval žiadne podcasty ani nič podobné, počúval som hudbu, lebo pritom som si ukladal myšlienky. A potom adaptoval som si rituály vo forme, že čo jem ráno, čo jem večer, urobil som si také tie, že základné rozhodnutia, že našiel som si, čo mi chutí, čo mám rád a tým pádom som vedel, že toto mám vyriešené. Že som si mal som normálne, že týždeň dopredu nalinkovaný plán týždňa a tie dni sa vo veľa prípadoch podobali, lebo adaptoval som si proste určitú rutinu, čo mi strašne pomohlo ako keby, že tie časti boli energeticky pozitívne, lebo ma dobíjali a tým pádom mi energia vydržala. Napriek tomu, že som mal posunutý spánkový cyklus a zvýšený stres odlúčenia, bol som proste bez rodiny, bez kamarátov, bez partnerky, bez chlpáčov, bez kocúrov. Že toto sú všetko veci, ktoré človeku akože chýbajú, tak som to nahradil presne tým, že energiu mi dobíjali práve takéto maličkosti. A to sa mi veľmi páči, lebo to je vlastne taký postup, ktorý aj odporúčame ľuďom, že mať takúto kalkulačku tej svojej energie, že si to vedieť tak povedať, že toto mi odoberá energiu, alebo toto energiu potrebuje a toto sú veci, ktoré mi zase tú energiu dávajú. Tak. A že často takto nad tým nepremýšľame a pritom to môže byť cez deň kopec drobných vecí, už len to neviem, že dám si kávu s kolegyňou, hej? Že to môže byť kľudne taký náboj energie, ktorý potom 2 hodiny môžem mať viac tej pohody vnútornej. A že ty si to tak aj veľmi vedome si spravila, že asi možno aj intuitívne ťa to k tomu viedlo, ale že to je vlastne perfektný postup. Ale zároveň mám potrebu povedať, lebo poznajúc ťa, ja viem, že ty si veľmi zorganizovaný človek a veľmi štrukturovaný a že tebe to možno toto ide ľahšie, len to pre ľudí, ktorí nás budú vidieť, počúvať, že pre niekoho to môže byť náročnejšie, ale za každé okolnosti tie rituály sa dajú vytvoriť. Že aj keď to možno niekomu ide náročnejšie, ale vlastne oni sa vytvorujú tým, že ich začneme robiť. Tak. Že keď niekto má taký ten viac blok, že menej mu ide tak ako plynule takáto štruktúra, organizovanosť, tak treba začať robiť a on na to nabehne, lebo ten nervový systém tú schopnosť má, že my ľahšie si vytvárame na úplne iných úrovniach ako tej racionálnej, že si vytvoríme tieto také základné spôsoby rámcovania svojho života. Takže super, mi sa to veľmi páči. Niekedy strašne pomôžu, že jak som sa vrátil z US, tak som mal taký pocit, že mám menej energie. Že paradoxne, ja som pocitovo, ľudia by povedali, že keď som tam bol, som robil viac. Ja som mal pocit, že ma to viac ma stálo menej energie. Neviem prečo, ale asi ma dobíjalo to slnko, lebo to akože sa nezdá, ale keď máte z 365 dní, máte 330 dní slnečných a prší tam reálne 3 dní do roka, tak to bolo úplne, že nádhera, že človek sa vedel proste, že každý deň sa ide prejsť, nebol nikdy odkazaný na to byť vo vnútri, že pomohlo to. A keď som sa vrátil na Slovensko, tak som už až tak veľa tej energie nemal, lebo prišiel som do Mordorlandu, tuto zamračené, daždivé, proste ale mal som motiváciu, lebo som sa prednedávnom presťahoval a vedel som, že budem mať miesto, kde si môžem dať cyklotrenažer a pred deň televízor, aby som mohol adoptovať ďalší rituál, proste, že denodennú športovú aktivitu, či prší, či je zima, proste sadnúť si, jedna epizóda seriálu 45 minút, ale sedieť. Na začiatku bol presne problém, že adaptovať sa na to, ale teraz je to, že ja to robím už denne a teraz napríklad paradoxne mám stres, lebo ideme na týždeň na služobku do zahraničia a už iba rozmýšľam, že ja si nemôžem zbaliť ten svoj trenažer, že ja budem musieť teraz ísť do fitka, budem musieť hľadať fitness centrum, budem musieť zistiť, že či ten bicykel tam je pohodlný a hlavne ako tam budem pozerať svoj seriál. Inak sú aj také tie trenažery, že tam máš... Áno, viem, ale že pravdepodobne si tam asi položím telefón a budem pozerať na telefóne a dám si bezdrátové slúchatka, aby som nerušil. Ale že je to celkom sranda, že teraz je ten rituál taký, že či som unavený z práce, či prídem proste vyflusnutý alebo neskoro, ja si na ten trenažer sadnem každý večer na tých 45 minút. Lebo že je ten návyk. A strašne mi to pomôže. Že je to sranda, že mentálne ste vyčerpaní, ale lepšie sa cíti mozog, endorfíny asi, predpokladám, po tom, že človek je úplne taký, že jaj. Hej, to fyzická aktivita je že úžasná, že fakt, že my sme tak stávaní, že my sa musíme aj hýbať, že naše tela nie sú iba na tú mentálnu prácu a že to vie vlastne veľmi dodať energiu. Určite, akože to aj mne a hlavne, čo je pre mňa najdôležitejšie, čo som sa naučila je, že vždy začať od znova, lebo Michal spomína služobky,
človek ide na dovolenku, potom má zase nejaký akože výkyv v týchto rutinách a dôležité je vždy začať od znova. Ono to naozaj akože pomáha. Len začať. Hej, áno. Dobre, rozprávali sme sa veľa o nejakých tvojich typoch, čo tebe vlastne, Michal, pomáhajú. Mňa by možno predtým ešte, ako to uzavrieme, zaujímalo, že či si myslíš, že aj organizácia spoločnosti teda majú nejakú povinnosť tieto témy riešiť a možno nastavovať tie hranice alebo nejaké pravidlá, aby teda ľudia mali lepší work-life balance? Organizácia ako firmy. Áno, áno. Podľa mňa takto, že povinnosť. Toto je podľa mňa vec, ktorá patrí do témy firemnej kultúry. To znamená, že firemná kultúra nie je niečo, čo je povinné. Firemná kultúra sa nedá prikázať, firemná kultúra sa musí žiť. Takže tam by som to skôr povedal tak, že tam je práve tá najväčšia hodnota v tých lídroch, ktorí by mali viesť príkladom a zosobňovať tie firemné hodnoty a tú kultúru. Čiže keby to tak ja poviem, že napísať to do smernice, že kedy sa máte štiknúť a odísť domov, hlavne v takomto dynamickom odvetví, ako je vývoj softvéru, to je ilúzia. Takže, ale môžete zase inšpirovať ľudí presne k tomu, že treba si oddychnúť. A môžu firmy robiť rôzne také motivačné veci typu systémy, ako sú dovolenky. Že to vidíme hlavne v US, že firmy si cenia mentálnu kapacitu svojich zamestnancov, čiže také tie, že unlimited PTO, môžete si zobrať kedykoľvek. Prosím ťa, prelož. Personal time off, čiže osobné voľno v podstate, že môžete ísť na neplatenú dovolenku kedykoľvek. Že, alebo sabatikály a podobné veci, že celkovo pomáhať zamestnancom k tomu nie že duševnému zdraviu, ale skôr by som to povedal, že k maximálnemu psychickému výkonu. Mne sa akože celkom páčia aj také menšie veci, že napríklad akože podľa mňa by dosť pomohlo, keby máme zavedený nejaký čas bez meetingov a stretnutí. Že napríklad akože v piatky sa už nemajú organizovať žiadne akože stretnutia. Že aby človek mal naozaj čas sa tak ukludniť niekedy v tom týždni, aby mal čas možno aj na nejakú tvorivú prácu, hej, že potrebujeme sa, áno. Akože ja to robím pre seba, ale ja si myslím, že by bolo celkom nápomocné, keby aj firma má také akože formálnejšie pravidla, dobre, nemusí to byť smernica, hej, ale neformálne pravidla potom zase ľudia budú ignorovať a že to nie je úplne tá kultúra, ale kebyže si povieme, že, alebo ja neviem, že v pondelok po obede nebudú bývať meetingy. Ja si myslím, že akože ľuďom by to celkom pomohlo. Alebo napríklad akože také, že keď sa bavíme o tých lídroch a ako by oni mohli byť inšpiratívni, tak mne sa celkom páčilo, a tiež som to prevzala, ja neviem, možno iba rok dozadu, že keď posielam maily alebo píšem chaty v nejakých akože divných časoch, že napríklad keď cestujem na služobku, akože ja to tiež využívam, proste tak akože keď sedím na letisku a nemám čo robiť, tak ako odpíšem, hej. A tiež potom ešte keď človek cestuje v časových pásmach, tak akože môžeš niekomu písať v sobotu o 8 večer. Tak zvyknem tam dopísať, že akože neočakávam odpoveď proste mimo business hours, hej, že ja využívam len nejak efektívne svoj čas a ja si myslím, že to akože vie tak mentálne pomôcť tým ľuďom a reálne sa s nimi akože aj o tom rozprávať, že ale to tiež akože každý líder si asi musí nájsť svoju hranicu, nemôžem sa teraz ja starať akože o všetkých ľudí a či si robia prestávky a či akože nerobia nadčasy a podobne, ale akože im to tak pripomínať, že dávajte si na seba pozor, pracujte akože s tým, že ako sa máte, kedy sa máte, že keď napríklad aj ja vidím, že zase ten môj priamy podriadený posiela akože e-maily o 11. večer, tak tiež sa ho akože pýtam, že je to za teba OK, proste bola to jednorazová záležitosť, ale napríklad zase viem pri ňom, že človek keď má rodinu, tak niekedy akože cez ten deň si potrebuje pohybovať veci, hej, akože venovať sa deťom a tak a potom si to vlastne dobieha večer. Čiže ak to niekomu vyhovuje, je to OK. Ale je dobré, myslím si, že je dobré, keď sa na to ako lídri pýtame, hej, že a pripomíname tým ľuďom, že to nie je niečo, čo akože ja od nich teraz non-stop očakávam. Že možno, že mať na to taký senzor, že to vôbec vnímam, že toto je dôležité a že podľa toho aj ja sa správam a že to vnímam aj u tých druhých. A mali by sa ľudia, to poviem tak, že sám sebe si v úvodzovkách sypem popol na hlavu, že ľudia by sa mali naučiť viac hovoriť nie. Že aj nie je odpoveď, lebo akože hlavne vo veľa korporáciách sa traduje, že keď si yes-man, tak akože rastieš a niekedy to platí, ale podľa mňa, keď si na to firma zvykne, že každý meeting sa akceptuje, na každý e-mail, na každú požiadavku sa hovorí áno, potom sa začnú tvoriť veci ako také, že
neracionálne deadliny a že človek si sám vlastne vytvorí ten stres. Čiže podľa mňa, to keby mám ja dať niekomu nejakú radu jednu, že rozmýšľajte, či aj nie je odpoveď a či by sa nehodilo používať nie viackrát. Že neakceptovať polovičatú prácu, polovičatú odpoveď, alebo meeting v zlom čase, alebo niečo. Proste povedať nie. A dá sa s tým žiť. A viete sa s tým aj naučiť to akceptovať. Čiže podľa mňa to celkom stojí za úvahu. Súhlasím a som ti teda veľmi vďačná za to, že si nám dnes povedal áno a že si našiel na nás čas v tvojom plnom kalendári. Takže ďakujem, že si nepovedal nie účasti v tomto podcaste. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Bolo to naozaj veľmi príjemné a inšpiratívne a bolo super si s tebou pokecať vlastne ako vždy. Takže... Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme. Ďakujeme.